Videli ste, že existujú dva originály Mony Lízy? V prípade, že nie, môžete si tipnúť, ktorého Mona Lisa je Da Vinciho a ktorá je tzv. Mona Lisa Prado. Jeden obraz, jeden originál maľoval Da Vinci a je oveľa viac známejšia a Da Vinci dostal vďaka rôznym zmiznutiam daného obrazu, rôznym domnienkam oveľa lepšie PR a marketing, ako dostala tá Mona Lisa, ktorá je tiež originálom, ale pravdepodobne jeho žiaka alebo iného maliara, ktorý súčasne s ním túto Monu Lisu maľoval. Takže Gioconda, ktorú pozná celý svet, vyzerá veľmi podobne ako Mona Lisa Prado, ale o majstrovi, ktorý urobil druhý originál Mony Lízy, sa toho vie naozaj málo. Ponaučenie pre nás je také, že aj keď robíme tú istú vec, máme tie isté nástroje, robíme to súčasne, tak ten výsledok môže byť úplne iný. A ten rozdiel je práve v tom, kto bola tá osobnosť, aké kvality a hodnoty mala a akým spôsobom stáročia napomáhali práve propagácii jeho diela, kým druhé ostalo v múzeu, nikto ho nekradol a možno ste sa o ňom dozvedeli dneska prvýkrát. Ak tomu tak bolo, tak mi dajte vedieť do komentára, že to bolo poučné a pamätajte si, že ak dvaja robia to isté, ten výsledok vôbec nemusí byť rovnaký. Nechajte svoju osobnú značku rásť, aby vás bolo počuť a aby vaše dielo prežilo stáročia. Minimálne toľko, koľko Mona Lisa Da Vinciho.